That will they help us start. Come on. Yeah. Yeah. Mám dokonale zmapovanú komplet celú galaxiu. Poznám všetky druhy ľudí, každú atrakciu. Po večeri lietavam ku Alfa Centauri a dostihy na planetu, kde žijú kentauri. U vás teória, u nás prax. U nás teleport bežný, jak u vás fax. U vás nedávno objavený gravitačný zákon. U nás dávno známy antigravitačný pohon. S Bohom letím na víkend na Sirius. Tam žije môj starý známy delfín Genius. A odtiaľ idem priamo na súhvezdie Oriona. Reptiliánska party ako žiadna iná. Ale najradšej mám Plejady. Okrem mňa sa odtiaľ ešte nikto nikdy nevrátil. Majú krásne svety, kde pestujú rozprávajúce kvety. A mimochodom